Nevezmeš meno Bože nadarmo. Keď ty hrešiš, kamaráde, zahrešiš, zanadávaš, nahlas, potichu, možno len tak povie, tak ho pozvol, nie, pán faraón, povie, ty debil, ty sprostý, ty ťava, ty to, a to aj vtedy mám na spoveď? To za každým zahrešením, za takým zanadávkom, nie, to by si musel na fare spať, keby za každým. A teda, za každou nadávkou môžem povedať, odpust mi, pane, odpust mi, pane. 100 krát zanadávam cez deň, 101 krát odpust mne hriešnemu. Najsilnejšia modlitba učí mojich chlapcov. Sedeli za vraždu, znásilnenie, všelijakých kriminálnikov mám. Najsilnejšia modlitba od Patra Pia, od Svätej Teresky, od hriešného mytníka, ktorý tam vzadu stal, celkom vzadu, nepovažal sa dvihnúť oči tak hore, lebo povedal, môj Bože, som strašne hriešný, odpust mi hriešnemu. V tú ránu ho Boh zameral, mám ťa, ty dostávaš milosť. Odpust mne hriešnemu. Na začiatku omši sa modlím. Pri umývaní rúk takisto si uvedomujem, idem sa dotknúť najsvätejšieho. Som lepší ako oni. Ty, kde som lepší? Mňa si vybral, ale to ja neviem prečo. Vybral si ma, pane. A ja to uznávam pred celou farnosťou, že som hriešný. Omývam ruky, ako idem sa ťa dotknúť. Zmiz o mňa moje hriechy. Však, zmiz o mňa moju vinu, oči zma od mojich hriechov. 51. žalm. Vtedy, keď zhrešil Dávid z Betsabe. Som to netak dávno zbadal. Si myslím, no to je ono. Zmiz o mňa moju vinu, oči zma, idem sa ťa dotknúť. A prečo ja to? Ja neviem, nie som svätejší, jak on. Prečo? Ja neviem. Vidíš? Toto tu ťa robí milým Božím očiach. Keď ti zahrešíš pred svojim synom, dcero, varujem ťa. To je, ak bumerang ťa trafí v starobe. Ty znižuješ autoritu Bohu, či ty hrešíš, alebo sa modlíš, Boh je rovnako veľký, ale ty v očiach svojho syna, vnuka, brata, sestry, robíš Boha maličkým a varujem ťa, znižuješ autoritu Božiu. Pán farer, jak vy môžete 320 problémových ľudí, kriminálnikov, jak ich môžete zvládnuť? Čo ukážem, svaly? Viete, ak mu fúknem? Hej. Jazyk? Hlavu? Nie, ukazujem tak. Pamätaj jednoduchú pedagogiku, dobre si ju zapíš za uši, keď chceš zvládnuť. Ty máš, povieš, ja mám ale 3 deti, pán farer, viete, čo to je? A ja mám 323. O koľko viac? Jak ty? A jak ich zvládnem? Podvihneš autoritu Bohu, Boh ju zdvihne tebe. Podraziš autoritu Bohu, Boh ju tebe podrazí. Ty sám si ju podraziš. Skončíš v dome dôchodcov, tvoj syn si napraská, dcera ti napapuluje a potom povie, ej, ten farár má pravdu, so žakovec, ej, ja som znižoval autoritu Bohu. Toto máš. Pamätaj si. Podrazíš autoritu Bohu, Boh ju tebe podrazí. Dvihneš autoritu Bohu, Boh ju tebe dvihne. Mňa moji chlapci, vrahovia, kriminálnici, zlodeji, mňa vidia klaknúť. Mňa vidia klaknúť na dve kolena, keď je sviatosť vyložená, keď sa modlím ruženec, ja klačím. Oni sedia, kúkajú, či to myslím vážne. Ja každý deň sa modlíme pred svetovšou, po svetovšin, na obed a večer ešte. Františkáni hovorí to, a my v reholi nemáme tak. My sa nemáme kde ponáhľať. Modlitba ruženca.